Rozmýšľali ste niekedy nad tým, aké by to bolo v Robloxu robiť fast food? Tak to si teraz ideme zahrať. Tak, ideme si to teda zahrať a bude to so mnou hrať môj kamarát Timo. No, skôr brat. Bude to so mnou hrať môj brat. Tak. Tak. Budem rád za komentár, like alebo prípadne úplne najlepšie. Čo by som najradšej od vás chcel je, čo by sa mi od vás najviac páčilo je, musím povedať, že je to odber a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a ja idem rýchlo vyrobiť burger. Len musí ku mne dojsť nejaký zákazník prv, takže dáme open, aby sem išli zákazníci. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, to už hovorím druhýkrát. Je to moje druhé video a pokiaľ neviete, tak môj kanál sa začal pred 15 minútami, som si ho založil, takže dúfam, že budem mať veľa, chcel by som fakt dosiahnuť aspoň 10 000 odberateľov, to by pre mňa bol úplne sen, musím povedať, pretože je to jediné, na čo mi momentálne záleží. Tak teda prajem dobrú zábavu a ja to idem sa pustiť do toho. Takže ideme otočiť tú placku, pretože Flippe Trail Party. Nejaká je paty. A ideme urobiť hamburger. Ideme sa robiť takto. A tak. Zavrem ho. Teraz. To je vlastne ono. A toho ešte zavrete, takže mám prvý burger teda. Nejaké veci už tu teda mám a dúfam, že proste niečo dúfam. Chcem fakt dosiahnuť aspoň 10 000 odberateľov, tak som rád za každý odber a som rád proste za každý odber a I like. Tak sa teda púšťam do hry. A tento týpek, ktorý má skin ako môj brat, chce burger. Burger, ale taký trošku bez syru. Tak mu ho teda urobím. Tak mu ho teda robím a už som ho urobil. Tak ja vám to nejako tak ukážem. Toto máte hotový burger a kliknete. Kliknete. Dostanete takúto tácku. A tam to takto všetko dáte a idete za ním. Toto má to takto napísané, že toto má tak nakreslené, že jak to má mať. Takže ja teraz zavriem, aby mi sem nalozili ďalší zákazníci a pôjdem urobiť aj inej, ale ja už to vlastne aj mám, takže úplne ideálne. Tak. A ideme to tuto dať zákazníčke. Teda. A tak
zatiaľ čo ja si tu pokupujem veci, tak vy napríklad mi napíšte nejaký dobrý komentár. Ja si tu zatiaľ pokupujem veci nejaké. Prepáčte, sekundu. Prepáčte. Nič sa nestalo. To sa nič, nedeje sa nič, ale proste prepáčte. Ja som Slovák a chcem byť obľúbený aspoň trošku. Chcem mať pár odberateľov, jak som hovoril, a no, zatiaľ čo ja tu debatujem, tak sem dojde ďalšia zákaznička. A ona chce burger so syrom, teda. Tak bereme burger, tak urobíme vlastne burger so syrom. Jej. A zatiaľ čo ja to tu robím, tak ona si sem za chvíľu, tak ona si pôjde sadnúť. Už to budem mať. Už to mám. Teraz rýchlo zoberiem toto. Teraz to mám urobiť takto. Toto sem dať. Zobrať jeden syr. A zavrieť to. To je burger. A ideme to teda dať. Ja do toho závrem, jak myslím zase ďalší nalozia a pôjdem sa pozrieť za mojim bratom do jeho reštaurácie. Pretože aj on má ako každý v tejto hre svoju reštauráciu a bolo by smutné ju neukázať nikomu. Tak vám ho teda ukážem. Ešte ste ho nevideli, pretože tento kanál iba začína. Ešte zrelý, jak sa dá povedať. Tak bude, no. Ja tu robím ešte tejto. Nechce vlastne bez. A zistil som, že som úplne blbý. Pretože som jej išiel dať niečo, čo ona nechce. Tak ja idem navštíviť môjho bratra a idem ho teda prv nájsť. A toto je asi ono. Či? Ahoj, Timo. Ahoj. No to je môj brat. A nemôžem mu s ničím pomôcť, takže škoda. Tak idem späť. Idem späť k sebe. A v tomto videu dosiahnem. Je môj cieľom dosiahnuť 300 a 300 peňazí a to je celkom dosť. Takže sa musím snažiť, aby mi to vôbec išlo, pretože keď sa nebudem snažiť, tak to nikdy nezískam. Už sem ide nejaký zákazník. A čo chce? Jaj. Chce toto. Papier. Tak. Ideme mu rýchlo urobiť. Ešte rýchlo mu ideme urobiť toto a rýchlo ideme aj toto urobiť. Takže tak.
Celkom pomerne škoda, keď neviem ani, čo som chcel teraz povedať. Je pomerne škoda, keď všetko, čo vy urobíte vlastne, vám vyjde na zmar, lebo ja už som tu býval veľmi dlho, som toto hrával a mal som aspoň tak najmenej 10 000 a no všetko vyšlo na zmar, pretože som proste vypol hru. Keď som ju znova zapol za týždeň, tak to tam neboli moje skóre. Tak to moje skóre neboli a to bolo celkom pomerné nešťastie, pretože no je to smôla proste. Rýchlo zavriem teda. Dúfam, že sa toto video nebude sekať, pretože ma picne, keď sa to bude sekať. Picne, keď sa to bude sekať teda. Toto som teda dám a ideme to zaniesť. A picne ma, keď sa to bude sekať, pretože no vy to víte. Aspoň dúfam. On zase chce to, ale ja nemám zase placky. Ne placky. Tak ideme von a dúfam, že to stiahnem v tomto videu, tých 300, pretože lebo by som najradšej to v tomto videu dal, aby som nemal potom prácu zase. No a celkom dlho to asi budem robiť, takže prepáčte, sústredil som sa proste na to mäso. Prepáčte. Tak, ja to tuto zabalím teda. Zaujímavé, teda fakt, že ja to môžem mať takto ale fakt zaujímavé teda, musím povedať. Že to môžem mať tak, vôbec. To je strašne vtip. To je koza. No jo, to je koza. To je nejaká koza. Zas je tu koza. Ale ja som len môj zákazník, takže ja musím jej to dať. Teda. Rozmýšľam, že to ani robiť tak veľa, že ani tak peňazí veľa nebudem. Kvôli tým veciam. Ja zase tak veľa tých peňazí nebudem pridávať a toto by bol koniec videa a dúfam, že sa vám video páčilo. Že je to delikátne. Dúfam, že sa vám video páčilo a tak čau. Tak čau.